Ahoj, ahojte, vítám vás u Amnézie, pád do temnoty, uživatelské módy. Mystery. Ideme pokračovat v tomto custom story, tak pojďme na to. No tak, jsme opět tu. Ideme žávou rýchlosťou kupredu. Otvorím. Nikde nič. Lístok. Fú, mne sa to nechce čítať. I'm sorry. Ja som tiež sorry, ale nechce sa mi to čítať. Ja sa chcem pohnúť. Hej. Oh. Hallo? Dobre. Čiže po ďalšej divnej scéne sme tu. Pokúkáme sa. Čo kde je? O, tady je pár animákov. Takže to máme. Continue to prison if the place immediately. And never return. Chápem. Takže. Skriňa povie niečo? Nič nepovie. Ani tu, ani tam, ani tu. Dobre. Poďme sem. Koľko sa ale má tých lampášov? Dobre. Možno to bude fungovať sem? Tak to funguje sem. Hej. Chlape. Oha, ty si sa ovešal, obesil, za gule, alebo za čo? Prison, do not. Fú. Oh. Oh! Idiot. Došiel olej, oh my god. Takže ideme sem. Super. A utekáme už ako o život. O bože. Ja neviem prečo, ale dnes sa nejak nelakám. Fakt. Akože... Fakt. Uha. Hej, jaša. Ša. Čo mám akože teraz urobiť? Čo tam bolo napísané? Nejaké pucle. Puzzle. Čo máme prebúrať? Komu z vás máme upíliť hlavu? Tebe? Nie. Tebe? Nie. Skombinovať? Nie. Tata? Nie. Neviem. I really do not knuff. Tebe mám upíliť hlavu? Ne. Mám rozbiť nejakú stenu, kamienok.
Vyskočiť sem a pomodliť sa oče náš. Nie. Dobre, stopne to a skúsim niečo nájsť. Dobre, už som zistil ako, ale musel som to... No, reštartnúť, dá sa povedať. To dláto nesmiete spájať s kladivom. Nesmiete. Je vám to jasné? Nesmiete, inak sa ďalej nedostanete. Áno. Mám rozhodnúť ja? Zostaneme tu. Tu je sranda. Dobre, další koniec, že by tento raz už praví? Áno, toto už je koniec. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, aj keď toto bolo kratšie, ale nevedel som, že to teraz bude končiť. Takže nevadí, dohrali sme si to. Aj keď som zostal... Neviem, počkajte. Ja vám ukážem, čo by sa stalo, keby som odišiel. Dobre, tak som opäť tu. Ako vidíte, tak ideme si zvoliť túto možnosť. Áno, pridali sa nám stoličky. Oh. Shopping, X, Mi, Chip, Soap, Mydlo, čili čo iné. Tu. S láskou niekto. Tu. Enough. O bože, kde si? Tu si. Dobre. No. Ja nemám lucernu. Vlastne, že mám. Veď sa mi ani neprispôsobuje zrak. Bože, to čo je? Áno. Mhm. To je lepka? Že áno. Dobre, toto bol druhý koniec. Takže ja už vám nepoviem, alebo no neviem, či vám to poviem, alebo zaspievam. Takže dúfam, že sa vám tento custom story páčil. A necháte mu nejaký ten like alebo koment, ktorý sa vám určite... No a neviem, ďalší rým. Proste, ja nie som takýto rímovač. Alebo dajte odber, ak chcete vidieť ďalšie a ďalšie custom stories, ktoré budú hneď pod vaším nosom naservírované. Čaute, čaute.